Toto nie je reklama na strechu, ale mohla by byť, lebo štát vám za ňu pošle až 50 000 eur. Ako je to možné? Dajte to po kiršnerovsky. Vybavíme pre vás audit, papierovačky aj montáž. Vy len prikývnete. Dotácia pokrýva 45% ceny, maximálne však 50 000 eur, ak energiu fakt využívate. Keď štát rozdáva, treba brať. Malá firma, dielňa, kaviareň, nebojte sa, nemusíte byť obrovská firma. Stačí mať strechu a trochu rozumu. Pýtate sa, a to vážne funguje? No jasné, funguje to tak, že sa vám účty zmenšia a firma sa rozžiari energiou. Doslova. Zelená podniko. Jednoduchá dotácia bez stresu. My sa postaráme o všetko. Vy si už len vychutnáte slnečné zisky. Tak volajte, kým je z čoho čerpať. Získajte energiu zo slnka. Bez stresu, poctivo, s Kiršnerom.